toto je autobusová stanica v Podgorici, čo je to hlavné mesto Čiernej Hory. Máme igelitky 4, ja tu máme na chrbte. Klára si kúpi nejaký chlebík. A ja idem takisto cikať, lebo ja som taká. A Miško, ty čo ideš? Ja som do tohto kresla. Ale Miško, nemáš peniaze. Ale sadneš si, pumlik. Tak čo máme robiť teraz? Čakať. Nazad. Autobus nám ide o 8, takže máme asi hodinu, kým sa odtiaľto postupíme ďalej do Skopje, čo je vlastne posledná destinácia na tomto tripe po Balkáne. A chcel by som všetkým popriať krásny pracovný týždeň a mier na svete. Nepracujem. Táto má 2 mesiace prázdnin, pani učiteľka. Pani učiteľko. A Miško to má tiež prázdniny. Ja mám tiež prázdniny. Miško. A ja mi do roboty s Matilou za chvíľu, no. Na to vôbec nevadí. Dobre, vypíname toto video, pokračujeme v autobuse.